Boli, áno, na to boli tiež historky. To bolo niekedy aj na tom jeho prvom kandidátskom turnaji. Ten Benke hovoril, že Tal, že hypnotizuje. Že to je... On mal taký... On, ako čo ste videli fotky, on vyzeral tak, akože vyložený taký mefistofelovský vzhľad a tak, akože taký čierny, vlasy mal väčšinou dlhšie a podobne. Ale akože v skutočnosti bol to veľmi... taký, ako bol aj sčítaný, kultivovaný, aj taký milý človek, akože ten Botvinnik bol taká chladná svíňa, že som to aj hovoril tu napriamo, ale tohto Tala mali rádi. No, ja som kedysi asi už to bude hádam aj 10 rokov, som bol v Nemecku, v Hamburgu, u Chessbase, tak na pár dní a oni tam mali, asi aj doteraz majú nejaký taký byt, akože pre ľudí, čo tam prišli nejakú robotu pre nich robiť. A v tom byte som býval ešte s Rainerom Knákom, ktorý vtedy pre nich vlastne robil tak akože pravidelne a on tam chodil v podstate na týždňovky. No, teraz už to nerobí, už má 65 plus alebo koľko, ale vtedy vlastne on je z Lipska a vtedy tak ako na týždeň išiel do Hamburgu a potom možno na víkend odchádzal do Lipska, teda, a možno nie na každý. Na chvíľu sme v tom byte boli tak nejaký 4-5 dní, párkrát sme šli aj niekde jesť spolu a tak. A ja som sa ho pýtal práve na Tala, lebo Tal v podstate hrával aj Bundesligu a tento Rainer s ním hrával v jednom klube aj viacero rokov. A on hovorí, že na Tala, akože, že tam ti viem len dobre povedať, akože Tal bol fantastický človek, že on mal strašne rád šachy, bol veľmi skromný, veľmi milý človek, akože a ochotný pomôcť a aj všetko, akože to proste, on bol veľmi obľúbený teda. No. Aj vtipný človek teda proste, tam ja si už nespomeniem, ako čo som tu spomínal, toho Čigorinca a Morfinistu, ale tak ako on aj písal proste, keď písal nejaké reportáže z turnajov, tak väčšinou tam bývali tam nejaké také celkom vtipné hlášky. No len to bola taká doba taká, ešte kým panoval teda ten komunistický režim, no tak ja tiež si nemohol toho veľa dovoliť teda, no. Aj som čítal som knižku, čo napísala, myslím, že on mal teda tie manželky, mal tri, myslím. A prvá bola tá Sally Landau, s tou mal, myslím, syna. A mám pocit, aspoň teda Kasparov píše, že mal tri manželky, tá s tou poslednou mal dcéru. A potom, keď sa rozpadol Sajus, však to bolo tak nejak, to bolo tesne pred jeho smrťou, on aj na nejaký čas išiel žiť, že do Nemecka. Vtedy možno aj tú Bundesligu hral, možno nejakých pár sezón. Ale jemu sa tam nepáčilo. On už bol zvyknutý na to Rusko a na ten Sajus a sa potom sa teda vrátil ako. A vlastne posledný turnaj, čo hral, bol v 92. v Barcelóne. A tam vlastne poslednú partiu, čo vyhral, porazil pekne celkom Akopiana. No. A potom sa teda vrátil sa do Moskvy. No ináč, hovorím, ja som ho videl teda v tom 90. v tej Manile. On vyzeral strašne. Akože on proste ten jeho životný štýl, aj tie zdravotné problémy, čo mal, umrel 55 ročný, ale vyzeral na 75, alebo čo, o 20 rokov starší. Proste, a on si toho bol aj vedomý, aj myslím, že to spomínal, teda, že niekto došiel na nejaký turnaj, že niekto ho pozdravil, že dobrý deň, Michal Nehemievič a tak, a on hovorí, že ďakujem. A že za čo ďakujete? Že za to, že ste ma vôbec poznali. Teda. No. Asi 3 týždne pred smrťou, no už akože ležal v nemocnici a tak, a tak implicitne sa vedelo, že to je beznádejné, že teda už asi dlho tu nebude. A hral sa taký ten blícák v Moskve, neviem, či tá večerná Moskva, čo to býva už 50 rokov, čo usporadovajú tie blícáky. A on si to strašne chcel ísť zahrať a tí lekári povedali, že kašľať na to, však to je jedno vlastne. Jasne, samozrejme, môžete ísť hrať. A že tam hral a porazil Kasparova teda, okrem iného, ako mu nejak nekorektne obetoval figuru, no ale Kasparov prekročil čas, no. Taký bordel spravil na šachovnici, že ani divá svinia sa v tom nevyznala, teda, no. To nezvládol to ani vtedy, však to bol 92. rok, no vtedy Kasparov už, vtedy bol Kasparov majster sveta, už aj Karpova sa zbavil a tak, akože vtedy fakt dominoval, teda, no, ale
Tak on tiež ako spomína na ňo v dobrom teda, ako on hovoril, že, tak, ako, že čo ho zažil aj na tých ešte olympiádach, akože čo hrali povedzme v 82. to je tá naša slávna olympiáda. No tak tam bol tiež, tam už bol Kasparov a hral ešte aj Tále ako za tú sovietskú komandu. Ako, no tak hovoril, že s Tálom bola vždycky sranda proste. No.